Všetci dobre vieme, aká je kvalita mäsa v supermarketoch. Taktiež poznáme lacné triky, ako zvýšiť zisky. No nie každý pozná ozajstnú kvalitu mäsa. Radi by sme vám ukázali, ako z pohodlia vášho domova objednať čerstvé a kvalitné mäso slovenského pôvodu. Naše pobočky v Bratislave a Leviciach majú tradíciu už niekoľko desaťročí, pričom za veľmi krátke obdobie od otvorenia našeho internetového obchodu si túto službu obľúbilo veľké množstvo spokojných zákazníkov. Mäso je dodávané výlučne zo slovenských fariem. Jeho rozrábku a úpravu robíme vlastnoručne, aby sme sa ubezpečili, že produkt, ktorý vám donesieme až domov, je tej najvyššej kvality. Hmotnosť objednávky nie je limitovaná, takže o zásoby nemusíte mať starosti. Rozvozy robíme 2 až 3 krát týždenne, náš kuriér s vami dohodne čas dodania a vy si jednoducho preberiete váš tovar pri vchodových dverách. Za mäso platíte až pri jeho dodaní, takže pred prebratím sa môžete sami presvedčiť o jeho výnimočnej kvalite. Poďme sa pozrieť, ako jednoducho objednáte tovar cez našu stránku. Stačí si vybrať produkt, ktorý chcete objednať, pridáte ho do košíka, vyberiete spôsob platby, vyplníte kontaktné údaje, skontrolujete, či ste všetko vyplnili správne a odošlete objednávku. Ak by ste chceli vedieť viac, nájdete nás na sociálnych sieťach alebo si pozrite našu internetovú stránku. Žite zdravo a nebuďte ľahostajní ku kvalite stravy, ktorú konzumujete.